Najprv sa 3-krát zhlboka nadýchni. Potom sa ponaťahuje. Natiahni a uvoľni každý sval. Teraz privri oči. Ako ich zavieraš, preciťuj, ako sa začínaš uvoľňovať. Preciťuj, ako sa tvoje telo zbavuje napätia. Pravidelným dýchaním sa uvoľňuješ viac a viac. Uvoľňuješ každý sval svojho tela od vrcholku hlavy až k prstom na nohách. Uvedomuješ si, ako príjemne sa cítiš. Si v pohodlnej polohe. Nadýchni sa a vydýchni. Výdychom uvoľňuj zo svojho tela a mysle napätie a stres. Nechaj ich odísť. Stresujúce myšlienky miznú z tvojej mysle. Uvoľňuješ sa. Začínaš si stále viac uvedomovať Boha a Bohyňu. Zosielajú ti anielov a anjela strážneho. Preciťuj okolo seba ich svetlo a prítomnosť svojho strážneho anjela. Uvoľni sa a poddaj sa tomuto pocitu. Anjeli ti pomôžu, ale len ak ich o to požiadaš. Preto teraz, v túto chvíľu, pri spojovaní sa s anjelmi, požiadaj o ich pomoc. Urob to teraz. V duchu požiadaj aj svojho anjela strážneho, aby bol s tebou počas anjelského spojenia. Urob to teraz. Zhlboka sa nadýchni. Vydýchni. Dýchaj pravidelne. Uvoľňuj sa. Vnímaj len zvuk môjho hlasu. Žiadne iné zvuky nech ťa nerušia. Sú ti vzdialené. Nevnímaj ich. Nadýchni sa a vydýchni. Dýchaj uvoľnene a pravidelne. Preciťuj okolo seba univerzálnu liečivú energiu. Uvedom si, ako pohodlne sa tvoje telo začína cítiť.
Predstav si teraz nad svojou hlavou anjela Rafaela. Rafael je anjelom liečenia. Dotkol sa vrcholku tvojej hlavy. Celé tvoje telo napĺňa liečivá energia. Odstráni z tvojho tela všetku negativitu, frustráciu, strach a obavy. Postupuje pomaly okolo očí, nosa, k ústam. Uvoľňuje bradu a vchádza do šíre. Od ramien k pažiam, k lakťom, predlaktiam až k dlaniam. Postupuje do prstov a končekmi prstov z tela von. Táto liečivá energia zostupuje hruďou k žalúdku. Cítiš, ako postupuje k bokom, k bedrám, stehnám, kolenám. Prechádza lítkami až k chodidlám a prstom na nohách. Všetky nechcené pocity odchádzajú. Odstraňuje všetku negativitu, strach a pocity frustrácie. Nad tvojou hlavou sa teraz vznáša anjel Michael. Predstav si jeho silu a čistotu. Anjel Michael sa dotkol tvojej hlavy. Cítiš, ako v tvojom tele prúdi milujúca sila. Napĺňa ťa cťou a dôstojnosťou. Tvojím telom preteká jeho hrejivá energia. Postupuje okolo čela, očí, nosa a úst. Uvoľňuje tvoju bradu. Postupuje krkom k ramenám. Po celých pažiach až do rúk. Končekmi prstov vychádza von. Odstraňuje všetky bloky, ktoré v sebe máš. Energia postupuje hruďou dole. Preniká celým chrbtom. Napĺňa tvoje boky, bedrá, stehná, kolená. Uvoľňuje tvoje lítka. Jej uvoľnenie a pocit bezpečia
Napĺňa celé tvoje telo až do chodidiel. Vychádza prstami na nohách. Cítiš ťaž v celom tele. Si v kľude a v bezpečí. Cítiš sa uvoľnene a malátne. Klesáš hlbšie do relaxácie. Vznášaš sa v anielskej láske, miery a harmónii. Nad tvojou hlavou sa teraz vznáša anjel Gabriel. Je anjelom znovuzrodenia a transformácie. Dotkol sa vrcholku tvojej hlavy. Celé tvoje telo sa napĺňa zvláštnou energiou. Energiou premeny. Napĺňa tvoj život šťastím a rovnováhou. Jeho jemná energia prestupuje čelom, okolo očí, nosa a úst. Táto príjemná energia postupuje krkom, ramenami a pažami až do rúk. Odtiaľ končekmi prstov vychádza von. Cítiš, ako Gabriel napĺňa energiou tvoju hruď a chrbát. Hojivá a uvoľňujúca energia prúdi do tvojich bokov, k bedrám a ku kolenám. Regeneruje tvoju podstatu, prináša harmóniu do tvojho života a tela. Prúdi dole do lítok, chodidlám. Vychádza von končekmi prstov. Cítiš sa kľudne a bezpečne. Uvoľnenie a malátne. Nad hlavou sa ti teraz vznáša anjel Uriel. Dotýka sa vrcholku tvojej hlavy. Napĺňa ťa múdrosťou mágie a vešteckého umenia. Prepožičiava ti duchovné a anielské oči. Budú ti pomáhať v každodennom živote. Posiela tento dar do každúčkej molekuly tvojho tela, do všetkých častí tvojej mysle. Si v kľude a bezpečí.
Táto energia putuje dole do tvojho najvnútornejšieho jadra tvojej bytosti. Prestupuje tvojim čelom, očiam, ktorým dáva dar nového videnia. Putuje okolo nosa a úst, dáva ti dar veštby. Splýva s tvojou mysľou a naplňa ťa múdrosťou starších. Energia putuje krkom dole až k ramenám. Cítiš ju v pažiach, v lakťoch a prstoch na rukách. Putuje tvojou hruďou, dáva ti súcit, empatiu a milujúce liečenie. Naplňa chrbát, bedrá a boky. Postupuje stehnami ku kolenám a lítkam, k chodidlám a k prstom na nohách. Cítiš sa uvoľnenie, malátne, si v kľude a v bezpečí. Príjmi dary, ktoré ti boli požičané. Vznášaš sa vo víre anielskej energie. Preciťuješ mier a harmóniu vesmíru okolo seba. Teraz ti tvoj anjel strážny pomôže prepojiť tvoje duchovné, mentálne a fyzické telo. Najprv sa dotkol tvojho fyzického tela. Cítiš jemné chvenie, tvoje telo sa naplňa teplom a dostáva sa do harmónie s vesmírom. Anjel strážny sa teraz dotýka tvojho mentálneho tela, ktoré prepojuje s telom fyzickým. Je to ako dotyk jemného hodvábu, ktorý prikryje tvoje mentálne a duchovné telo. Všetky tieto telá sa prepájajú a dostávajú sa do harmónie s vesmírom. Predstav si,
ako na bielom obláčiku priletel tvoj anjel strážny. Chytí ťa za ruku a ty vystupuješ k nemu. Spolu sa vznášate krásnym vesmírom plným lásky a harmónie. Letíte astrálnou sférou. Obloha je prikrytá tmavomodrým zamatom, posiatým žiarivými hviezdami. Okolo sú farebné siete hviezd so štvorcovými otvormi, cez ktoré môžete preletieť. Vydáte sa smerom k červenej sieti. Keď sa k nej priblížite, počuješ jemné, pulzujúce tóny. Prelietate sieťou. Pociťuješ, ako ťa pulzujúce tóny oslobodzujú. Miznú všetky problémy tvojho nižšieho ja, týkajúceho sa peňazí, kariéry a bezpečia. Letíte k jasne oranžovej sieti. Preletením oranžovo ožiareným štvorcom zisťuješ, že si za sebou nechal všetky problémy týkajúce sa svojho tela. Obzrieš sa späť. Vidíš všetky strachy a obavy spojené s tvojím telom, vrátane závislostí, visieť na okách siete. Všetky bloky spojené s tvojim fyzickým telom sú naraz preč. Kým si stačíš súľavo vydýchnuť, už letíte iskrivo žiariacou sieťou. Cítiš, ako žltá farba z teba strháva všetky strachy, obavy, týkajúce sa tvojej osobnej sily, moci a ovládania. Necháš na nej všetky usadeniny a bremená zaťažujúce tvoju dušu. Pokračujete ďalej k nádherne zeleným sieťam hviezd. Raduješ sa z voľného pohybu na nebeskej oblohe. So svojím anjelom strážnym prelietávate pulzujúcimi otvormi v zelených sieťach sem a tam. Pozoruješ, ako sa každým preletom plní tvoje srdce teplom nepodmienenej lásky. Na siete sa lepia všetky strachy spojené s jej dávaním a prijímaním.
Cítiš sa skvele a si plný síl. Mierite k svetlo modrým sieťam. Blízko nich počuješ znieť nádhernú božskú hudbu. Vychutnávaš radosť zo slobodného prejavu. Necháš sa unášať podmanivou krásou tejto hudby. Zamierite k indigo-modrým sieťam. V kontraste so zamatovou nočnou oblohou ti ich krása berie dých. Križujete modré štvorce sem a tam. Cítiš, že bloky spojené s jasnozrivosťou povoľujú. Približuješ sa tvárou temer na dotyk a obdivuješ krásu jej modrého odtieňa. Pulzuje v pravidelnom rytme. Teraz. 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 Po chvíli cítiš, ako tvoje tretie oko reaguje, otvára sa. Rozhliadneš sa. Zisťuješ, že farby na oblohe žiaria ešte jasnejšie ako predtým. Po pravici vidíš červeno-fialovú sieť. Vydáte sa smerom k nej. Vydáva harmonický tón, podobný anielskému spevu. Prelietate jednotlivými otvormi. Všímaš si, ako sa tvoj sluch náhle prenikavo zostrí. Rozlišuješ každý tón, každú notu nebeskej hudby. Ďakuješ Bohu za plné prebudenie svojho duchovného sluchu. Poletujete si kľudne a šťastne. Zbadáte purpurové siete. Žiarivé odtiene tmavo-purpurovej sú úchvatné. Okamžite k nim zamierite poháňaný silnou túžbou nimi preletieť. Keď to urobíte, cítiš sa lepšie a lepšie. Ľahšie a ľahšie. Znovu objavuješ zabudnutý pocit mieru a slobody. Podrží si v sebe ten úžasný pocit a mierite späť k zemi. Cítiš sa ako znovu zrodený, plný života, duchovne očistený. Váš obláčik priplával ku krásnej letnej lúke, plnej kvetín a lásky. Je to posvätné miesto vytvorené len pre teba.
vidíš kvetinu a vieš, že bohyňa aj anjeli ti chcú pomáhať. Kvetiny nádherne voňajú. Zhlboka sa nadýchuješ a vdychuješ nádhernú kvetinovú vôňu. Teraz sa dívaš hore. Vidíš jasne modrú oblohu, na ktorej plávajú malé obláčky, biele ako sneh. Tieto obláčiky sa na oblohe spájajú a píšu tvoje meno. Áno, vidíš tam svoje meno. Anjeli ti chcú pomáhať. Vytvorili z obláčkov tvoje meno. Sú šťastní a ty tiež. Lúkou zavanie teplý, jemný vetrík a cítiš voňu kvetín celej lúky. Vetrík vystúpi až k oblohe. Odvanie obláčiky do bezpečných diaľok. Tvoje meno zmizlo. Pociťuješ kľud, bezpečie, cítiš uvoľnenie a malátnosť. Tvoj anjel strážny ťa berie za ruku. Máš krásny pocit, plný mieru a bezpečia. Cítiš, že si pod jeho ochranou. Kráčaš touto lúkou ďalej. Jemne sa zvažuje a ty kráčaš stále ďalej a ďalej. Pred sebou vidíš niekoľko svahov, po ktorých schádzaš dole. Kráčaš po 10. svahu. Schádzaš dole po 9. Dole a ešte nižšie, stále hlbšie. Cítiš kľud, bezpečie, harmónia ťa naplňa každým krokom. Schádzaš dole po 8. svahu, stále nižšie a hlbšie. Kráčaš pomaly po 7. svahu, kráčaš dole a dostávaš sa ešte hlbšie. Dole po 6. svahu, po 5. Dole a stále hlbšie. Schádzaš po 4. svahu, po 3. Si v naprostej harmónii a v rovnováhe. Schádzaš po 2. svahu. Dole a hlbšie
ešte hlbšie. Konečne po svahu prvom. Cítiš kľud a bezpečie. Si omnoho hlbšie vo svojej mysli než predtým. Na okraji lúky ťa očakáva chrám bohyne. Je veľmi pozoruhodný. Kráčaš k nemu. Všade okolo je nádherný mier. Počuješ spev vtákov a šumenie stebiel trávy. Kráčaš cestou popri potôčiku s iskrivo čistou vodou. Voda má v sebe požehnanie bohyne. Skloníš sa k nej a napiješ sa svätej vody. Očisťuje tvoje telo od všetkých minulých problémov a obnovuje tvoju dušu. Je tu nádherný kľud a mier. Pristupuješ bližšie k chrámu. Vidíš jeho nádheru. Vidíš anjelov. Sú všade okolo. Lietajú vzduchom, ošetrujú záhradu, niektorí sejú, iní sa starajú o zvieratá. Vidíš ich žiare. Sú to žiarivé bytosti. Pred sebou máš chrámové vráta. Sú celé zo zlata. Sú vysoké a široké. Ich žiara je v lúčoch slnka pulzujúca. Toto miesto je obklopené nesmiernou božskou silou
a vesmírnou energiou. Vráta sa otvárajú. Vchádzaš do obrovského anielského sálu. Stretávaš sa s bohyňou anielov. Dvíhaš hlavu a bohyňa k tebe pristupuje. Je tak krásna, ako si len vieš predstaviť. Jej aura svieti žiarivo. Na jej vľúdnom obličaji sotva dokážeš udržať pohľad. Na pozdrav ti podáva ruku. Usmieva sa a boská ťa na čelo. Tvoju auru naplňa liečivá energia. Prepožičia ti schopnosť spojovať sa s anielmi. Bohyňa ti teraz kladie dôležitú otázku. Musíš na ňu odpovedať. Si pripravený prijať schopnosť spojovať sa s anielmi, ktorí tvoj život navždy zmenia? Bohyňa prikyvuje. Anjeli z celého chrámu vás obklopia svojou láskou a vľúdnosťou. Jeden z nich prináša nádherný plášť a podáva ho bohyni. Všetci anjeli sa zhromažďujú okolo. Niektorí vytvárajú okolo vás kruh a držia sa za ruky. Iní sa vznášajú nad tvojou hlavou. Majú z teba radosť a sú plní nadšenia. Bohyňa sa na teba láskavo usmieva. Nádherný plášť ti kladie okolo ramien. Cítiš, ako jeho energia pretvára tvoju podstatu. Lopatky ťa svrbia, ale neodvažuješ sa ani pohnúť. Tak rýchlo, ako svrbenie začalo, rovnako tak aj končí. Bohyňa kladie ruky na tvoje ramená so slovami: od tohoto dňa bude tvoj život v harmónii s vesmírom. Staneš sa jedným z mojich anielov na zemi. Budeš jednať pre dobro všetkých.
Udeľujem ti dar harmónie a duševných schopností. Okrem mňa samej ti tento dar nikto nemôže vziať. Vedz, že tento dar stratíš v okamžiku, keď budeš zámerne prevádzať mágiu, aby si niekomu len tak pre svoje potešenie ublížil. V duchu jej odpovedáš, že rozumieš. Zľahka ti stisne rameno. Cítiš, ako sa energetické víry v tvojom tele prepájajú. Najprv základná čakra, ktorá má červenú farbu. Potom čakra sakrálna farby oranžovej. Tvoje telo je harmonické. Teraz žltá čakra, solar plexus. Spojuje sa do harmónie s celým vesmírom. Teraz zelená čakra srdca. Cítiš, ako sa celá tvoja podstata dostáva do jednoty s vesmírom. Teraz sa do harmónie dostáva modrá čakra hrdla. Teraz indigová čakra, kde sídli dar jasnozrivosti a múdrosti. A nakoniec začne v harmónii s ostatnými pulzovať aj korunná čakra. Vďaka nej sa dostávaš do úplného napojenia. Bohyňa ťa teraz žiada, aby si pokľakol k jej nohám. Robíš to. Stojí nad tebou a drží nádherne striebornú korunku. Jemné hlasy anjelov okolo hovoria: zjednotenie, zjednotenie. A hlasy sa postupne zosilňujú. Harmónia, harmónia, harmónia. Bohyňa ti na hlavu kladie korunku a napojenie sa uskutočňuje. Anjeli ťa dvíhajú a blahorečia ti. Všetci sú šťastní. Cítiš, že si iný. Cítiš, že si sa zmenil. Že si niečím výnimočný. Môžeš teraz výjsť von do hmotného sveta a pomáhať ostatným. Máš seba dôveru a cítiš sa bezpečne. Bohyňa ti dáva dole plášť a vedie ťa k zrkadlu.
Vidíš v ňom svoju premenu, svoju krásu. Si žiarivá bytosť a máš krídla. Niekoľko minút si tento pocit užívaš. Počúvaš pritom bohyňu, ktorá ti odovzdáva posolstvo. Je čas k návratu. Lúčiš sa s anjelmi. Neskôr cez meditácie sa do tohoto chrámu môžeš kedykoľvek vrátiť. Vlastne tu budeš neustále. Teraz sa však so svojím anjelom strážnym vraciaš späť do reálneho bytia. Teraz ešte chvíľku oddychuj a uvoľňuj sa a len tak sa vznášaj a odpočívaj.
Teraz budem počítať od 1 do 5. Keď dôjdem k 5-ke, vrátiš sa späť k plnému vedomiu, budeš sa cítiť sviežo ako po dlhom odpočinku. Budeš plne prebudený a bude ti krásne. Jeden. Začni sa vracať. Dva. Prichádzaj. Tri. Pamätaj, že budeš celkom prebudený a bude ti krásne. 4. Si takmer tu. Začni otvárať oči. 5. Otvor oči. Si úplne prebudený a cítiš sa skvele.